Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli, videí, pasce, v otvorení. Dnes som si pre vás pripravil takú veľmi peknú chuťovku, by som to nazval, a otvorenie, ktoré je veľmi populárne, ale možno nie tak často hrávané, ale na 100% sa s ním stretol už každý z vás, je nazvané podľa ostrovného štátu, alebo teda krajiny. Je to anglická hra, alebo pasca v anglickej. Tak poďme sa na to spolu pozrieť, ako to vyzerá. Anglická teda začína ťahom C4 a čierny veľmi často alebo najčastejšie odpovedá ťahom E5. Bielý vyvíja jazdca na C3, čierny ide s jazdcom na C6, bielý ide jazdcom na F3, zatiaľ všetko prirodzené ťahy. Tu čierny častokrát vlastne volí taký zámer, že chce spraviť ako keby taký domček si tu, takže to zrealizuje ťahmi jednoducho G6, no a bielý teda obsadzuje centrum D4, AX D4. No a tu má samozrejme bielý možnosť, čo by asi väčšina hráčov spravila, je, že by vyhodila naspäť toho pešiaka na D4. Nakoľko jednoducho bielý teda otvára to centrum, ale zároveň aj ten pešiak ohrozuje toho jazdca na C3. Nuž, a tu začína ako keby ten motív celej pasce, pretože my toho pešiaka nevezmeme, alebo nevezmeme ho hneď, ale odskočíme jazdcom na D5. OK, povie si čierny, nič sa nedieje, mám pešiaka viacej a pokračujem vo svojom pláne, vo svojom vývine. Ide teda strelcom na G7, to všetko chcel zahrať. Napadneme mu dámu, strelec na G5 a OK, čo také sa deje, však pôjdem jazdcom na E7, a nič sa nedeje, spravím rošádu a potom vlastne odoženiem tieto figurky, vymením ich a mám stále jednoducho pešiaka navyše práve toho na D4. Stále ešte tu ten čierny netuší alebo nemá žiadne nejaké potozrenie, že by bielý mohol mať nejaké nekalé myšlienky. No ale práve v tejto chvíli začína tá seranda, pretože bielý v tejto chvíli vyhadzuje práve toho pešiaka na D4, no a tu si povie čierny, že puha, tak on sa musel asi úplne zblázniť, pretože čo v tejto chvíli, však ja toho jazdca jednoducho vezmem a mám figuru navyše, no tak čierny ho aj naozaj vezme, povie si, že OK, ale prichádza ďalší šok, dáma na D4. Dáma na D4 a tu si teraz ten bielý, alebo teda ten čierny povie, že fúha, no tak čo, vezme mu tú dámu, no ohrozuje mi jednoducho tú väžu, tak čo s ním? Keď vezme dámu, čo zrejme asi v nejakej blízke alebo rýchlej partii sa vám najčastejšie stane, pretože vezmem dámu, ešte navyše ten jazdec hrozí túto vlastne šachom zautočím na toho bieleho kráľa, tak teraz priatelia prichádza Krásny matový záver, poďme si ho spolu pozrieť. Ja si myslím, že ho už aj vidíte. Tým, že už tu zmizol ten strelec, tak čierny nemá pod kontrolou práve pole F6 a práve na pole F6, priatelia, prichádza jazdec šach. Král má jedinú možnosť ústupu na F8 a nádherný, jemný pozičný ťah, strelec H6, mat. Mat v podstate v otvorení, nachádzame sa v 10. ťahu, strelcom a jazdcom. Môžete si tú pozíciu vylepiť, dať doma na nástenku alebo na stenu. Krásna partia. Ale poviete si, dobre, poďme sa na to pozrieť inak, pretože ten čierny nemusí byť taký hlúpy a všimne si, že tu nehrá všetko alebo nie je všetko s kostolným poriadkom a jednoducho tú dámu nevyhodí. Ale má tu viacero možností. Napríklad jedna z možností je, že spraví malú rošádu. Čo teraz? No, problém tej pozície je ten, že to pole F6 stále nie je ničím kryté. To znamená, bielý nebude ustupovať dámo, ale dá šach. A toto je práve ten problém. Kam ustupí kráľ? OK, keď pôjde na H8, tak jednoducho ten bielý tu odskočí jazdcom na G4, dáva šach. No a zase, tu má čierny veľa možností, ale všetky vedú jednoducho k matu. Jedna možnosť je, že pôjde kráľom na G8, ale vtedy príde jednoduché jazdec na H6, mat. Ďalšia možnosť je, že vyhodí
tú dámu, ktorá dáva šach, ok, však mám aj dámu navyše, ale zopakujeme si náš mat so strelcom a jazdcom, zo začiatku partie strelec na F6 šach, Alg8 a jazdec na H6 mat. Alebo si ešte ten čierny povie, že no dobre, tak skúsim zatnúť zuby a hodím sem pešiaka a že snad to nejako prežijem, ale to tiež tomu čiernemu nepomôže, nakoľko prichádza strelec k F6 šach, veža krát F6, dáma krát F6, opäť šach krát G8 a opäť krásne, jazdec na H6, mat. Krásna pasca, hlavne teda s tým, že v podstate tu vidím také dve zaskočenia toho súpera a to v momente, keď vyhadzujeme jazdca na pešiaka na D4 a ten čierny teraz zostane taký, že okej, však čo sa mi ako keby môže stať, pretože asi málo ako keby z hráčov alebo súperov, hlavne keď máme nejaké blícky, bude počítať s tým, že proste atempo mu toho strelca jednoducho s dámou vyhodíte. No a tu sa naozaj dostáva ten čierny do doslova nie že problémov, ale do matovej sieti, ktorá jednoducho po vyhodení tej dámy môže skončiť takýmto krásnym matom so strelcom a jazdcom. Priatelia, verím, že sa vám táto pasca páčila, že sa vám podarí v partii zrealizovať a vyhrať veľa, veľa partií. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a samozrejme, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.